Mesto Žarnovica spolu so Žiarskou nemocnicou už po druhýkrát tento rok zorganizovali mobilnú kvapku krvi. V pondelok do obeda v priebehu 3 hodín darcovia mohli bezplatne darovať v kultúrnom dome svoju krv. Urobili tak 17. Bolo to niečo menej ako v júni, kedy ich prišlo v Žarnovici vyše 20. Takéto výjazdové odbery sú organizované po celom okrese a počas celého roku, teda aj v budúcom roku je ich v okrese naplánovaných hneď niekoľko aj v spolupráci s Červeným krížom.